No, tak z môjho pohľadu to bol jeden výborný zápas, ak by som mohol hodnotiť asi najlepší v tejto sezóne. Je to smutné, je mi ľúto aj chlapcov. V polovičke zápasu sme vyhrávali 1-0, po dvoch tretinách 1-1 a jedna malá chybička rozhodla o tom, jedna malá nepozornosť, dá sa povedať, že sme ten zápas prehrali o gól. Niečo hodnotiť, chlapci sa do toho vložili a naozaj myslím, že oboj strane to bol veľmi dobrý zápas. Hodne sa korčulovalo, hodne sa dohrávalo, hodne fyzicky sa hralo, ale myslím, že boli aj pekné kombinácie, aj veľa šancí bolo na obi dvoch stranách. Vynikli brankári, takže bol to zápas pre túto kategóriu taký, aký mal byť a myslím, že sa páčil všetkým. Jednoznačne. Hrali so srdiečkom, naozaj veľmi zodpovedne pristúpili k zápasu a to nás teší. No, tak chceme hrať niečo podobné, čo dnes. Samozrejme, pripúšťame aj tú možnosť, že trošku bude unáva z dnešného zápasu, ale skrátka musíme ísť do toho naplno a urobiť čo najlepší výsledok s jedným z favoritov tejto skupiny. Ten, kto pozná kanadský hokej a videl pár zápasov, to je jedno v akejkoľvek kategórii, vie, že v tomto sú majstri. Trošku tie malé provokácie, hej, oni to robia stále, takže my sme hráči upozornili, aby na to nereagovali, aby sa sústredili na hru. Tak do dnešného zápasu sme išli ako do každého odovzdať všetko a s takým ústom ako Kanada hrať 60 minút takú vyrovnanú partiu je úžasné, ale škoda, že sme to aspoň do toho predĺženia nedotiahli, ale aj tak som pyšný na to ústvo, že sme dneska predviedli a sme rádi aj za to, no, za taký výsledok. Ja si myslím, že to bol jeden z najlepších zápasov, ale na tom turnaji predvádzame zatiaľ výborné výkony, nechcem to zarieknúť, ale fakt aj včera ten zápas, prešterom ten zápas s Nemcami bol pre nás veľmi dôležitý a zvládli sme ho výborne, takže fakt zatiaľ sme spokojní. Tak Kanada je tým typická, hej, aj dosť provokovali, no my sme sa snažili nerozhodiť, ale tiež máme také typy hráčov, že si to nenecháme a bol to tvrdý zápas, no ale my sme to čakali, boli sme pripravení na to. Zamrzli, no Erik Černák mi krásne prihral, to som aj nečakal, že taká prihrávka bude a škoda, no netrafil som to a ten puk troška išiel vzduchom, no ale veľká šanca. No. Tak jasné, že sa pozrieme sem tam, ale sústredíme sa na tieto zápasy, ale pozrieme sa samozrejme na tú druhú skupinu.